Viete, kto je pán Burda? Pán Burda je človek, ktorý, prepáčte za výraz, chodil žrať hamburgery do McDonaldu. A viete, prečo chodil žrať hamburgery do McDonaldu? S poslancom Martvom? Pán poslanec Lina, pán poslanec Lina, to, že trpíte posadnutosťou voči mne a mojej rodine, to mi je jedno, ale vyjadrujte sa slušne a v hranicách slušnosti, ako predpokladá rokovací poriadok. Ja neviem, či vy doma žerete pri stole, ale pán Burda určite je. Nech sa páči, môžete pokračovať. Ďakujem veľmi pekne. Tak títo dvaja experti chodili žrať hamburgery do McDonaldu. A viete, prečo ich tam chodili žrať? Preto, lebo tam robila pani Melicherčíková. Máte opäť pozastavené vystúpenie. A máte prvé oficiálne upozornenie za porušovanie slušného správania, dobre? Prvé oficiálne. Ten Martvoň bol váš poslanec, ten Burda je váš libling, veď to je otázka času bolo, kedy dá PR článok, objavil sa. Pán poslanec, opäť vás upozorňujem, tentokrát v zmysle 32 odsek 1. Vráťte sa k predmetu veci, ktorú prerokovávame. Dobre? Máte, že by som to zhrnul, máte dve upozornenia. Ak budete pokračovať mimo predmetu veci, vezmem vám slovo. Ak budete naďalej vulgárni, tak vás vykážem. No ale teraz počkajte, pán predsedajúci, akože odtiaľ potiaľ. Ja za to, že vy ste si syna nevychovali, ja za to nemôžem. Ale prosím vás, povedzte mi, čo hovorím mimo prorokovanej veci. A čo si to vy vlastne dovolujete? Vy ste mali byť base a ja tu rozprávam, rozumiete? Ja tu rozprávam a nechajte ma rozprávať, dobre? Čo si to dovolujete? Áno, to je parlament. Vyhlasujem 5-minútovú technickú prestávku na ukludnenie a potom si zvážime, čo budete robiť, pán poslanec Lina, vy a ja. Dobre? Hovorím, skúste sa dať vyšetriť.